No. Takže dnes mi prišli nové hračky, s ktorými by som sa s vami, mám z toho veľkú radosť, s ktorou by som sa s vami veľmi rád podelil. Hlavne s mojím dobrým kamarátom Billy Bratislava. A ak všetko pôjde dobre, tak to bude Oscar Mike 1 India Golf Lima. Ak nie, tak uvidíme, ale prejdeme už ku staničke. Takže prišla mi stanička Yaesu FT450D, ktorú si teraz spolu rozbalíme a pozrieme sa, čo obsahuje predajné balenie. Takže otvárame staničku, to skúsim otvoriť takto naopak, aby ste videli, čo tam je, jak sa to otvára. Dobre, čiže tu máme manuál. No, predpokladám, že pre nás rozumiteľný, nejaký v slovenskom jazyku alebo českom jazyku proste pravdepodobne nebude. Ale je tu upozornenie, že každú radiostanicu môže používať iba osoba s príslušným povolením od povoľovacích orgánov. Čiže aspoň toto máme zatiaľ v našom rodnom jazyku. Ďalej nás kúka napájací kábel na staničku. Vyzerá byť dosť dlhý, takže nemal by byť problém s nejakým prípadným umiestnením stanice niekde ďalej od zdroja. No, toto je tajomná krabička, ktorej obsah zatiaľ nepoznáme. Skúsime sa pozrieť, čo to môže byť. A obsah, ja už poznám obsah, už viem, čo obsahuje. Čiže je to mikrofón Yaesu, je to novší typ, ako pri 450-ke, bez Bčka. Vyzerá byť celkom masívny oproti obrázkom, čiže skutočne vyzerá byť celkom fajn, klasická riečková koncovka. Je možné ísť hore, dole, čo sa týka kanálov alebo bandov, plus je tu tlačítko Fast, FST, Tone 1, 2. A neviem, či to je Roger alebo niečo, zistím z toho anglického manuálu, ak sa mi to podarí vyčítať. Každopádne tu máme mikrofón, takto vyzerá, skúsim bližšie, neviem, či to tam bude vidieť dobre, ale každopádne takto vyzerá. Ďalej sa dostávame k samotnej staničke. Snáď sa mi to podarí odtiaľ vybrať. Je pekne umiestnená a ešte niečo tu máme. A je tu ešte poistka, asi 25 A, čiže tá je ešte v balení. Maličko unikla. Takže vyťahujeme staničku. Stanička má nejakú tú svoju váhu, človek by to ani nečakal. Je skutočne kompaktných rozmerov, keďže sa jedná o jednu z najkompaktnejších staníc, ale pritom jej výbava je tak dobrá, že kľudne môže konkurovať aj veľkým staniciam. Sú tu skutočne všetky vymoženosti, ktoré človek potrebuje. Čiže tu máme staničku, je skutočne má váhu, tie 4 kg proste je cítiť. Čiže chladenie, gombičky, podsvietené samozrejme. Takto. Je tu veľký ventilátor na chladenie, čiže mal by byť s termostatom, takže nemalo by to stále hučať. Ak samozrejme človek bude závodiť a bude chcieť nejaké tie výkony podávať, tak určite sa bude točiť na plné obrátky. A skutočne stanička je fakt, že pekná. To spracovanie možno prekonalo aj očakávania. Takže skutočne to vyzerá veľmi pekne. Takže toto je Yaesu FT450D. Aj s antenným tunerom, ktorý hneď vyskúšame, keďže antenné vybavenie ešte nie je také, jak by mohlo byť. Tak snáď sa mu podarí niečo uladiť. A teraz odložíme staničku sem. Neviem, či ju máte stále v zábere, ale takto ju položíme. Toto zabalíme späť. Schováme nejaké krabičky. Pošleme do zabudnutia. A ideme na ďalšiu staničku. Čiže keďže Yaesu je KV stanica na stredné vlny, bolo treba nejako poriešiť ešte 2,70 m. V tomto prípade som sa rozhodol pre Voxuna. KG UV920P. Čiže takto.
Pozrieme sa znova na balenie, čo obsahuje. Čiže tiež klasické upozornenie, bla bla bla, môžete používať iba s povolením. Tu máme faktúru, to ani nebudem hovoriť, čo to stálo, lebo to sa nehovorí. Ďalšia vec, je tu manuál. Predpokladám, že keďže sa jedná o čínsku staničku, tak buď bude manuál čínsky a v lepšom prípade anglicky. Čiže znova to budú hodiny a hodiny brúzdania po internete a hľadania manuálu. Tak uvidíme, či sa nám to podarí, alebo skúsime zavolať priamo k predajcovi, či ten manuál teda nemá, keďže je to maloobchodný predaj a manuál by mal byť doručený k staniciám, ale nechcem hovoriť, že nie je. Zatiaľ som nepozeral ani do jednej, je možné, že je. Takže ideme pozrieť, čo obsahuje predajné balenie. Tu na vrchu vidíme staničku. Jedná sa síce o čínsku stanicu, ale nabitú funkciami. Skutočne som nad ňou dlho rozmýšľal a po všetkých recenziách a ostatných funkcionalitách som sa predsa len rozhodol pre stanicu Voxun. Pekná malá mobilná stanička, ktorá je na pásmo 2 m a 70 cm. V FM modulácii. Dá sa použiť ako repeater, ako opakovač proste. Je možné uspôsobiť sklon predného panelu. Vedia byť na príjme naraz jeden aj druhý modul, čiže aj 70 cm, aj 2 m. Súčasne je tu maličký ventilátor, ktorý uvidíme, jak dokáže uchladiť teda stanicu, keďže stanica vie ísť až 50 W. Dúfam, že nebude moc hlučný. A keby aj tak proste toto je stanica, ktorá viac menej bude slúžiť na VKV, UAV pásma, takže tam tej prevádzky veľa nebude, takže možno sa aj nebude toľko hriať, jak by človek myslel. Dobre, čiže to je Voxuník, vokovník, veľmi pekný. Zdá sa naozaj to prevedenie, proste človek by nepovedal, že drží čínsku stanicu v ruke, určite nie. Dobre, čiže pozrieme ďalej. Čo nám obsahuje balenie? Balenie obsahuje, je tu toho dosť. Čiže tu je predĺžovací kábel na predný panel, čiže panel je možné odpojiť a predĺžiť, ja neviem, odhadom 1,5 až 2 m, proste s dodávaným káblom. Ďalej je tu mic, čo je fajn. No počkajte, pozrieme sa, mic je naozaj robustný, tak toto som skutočne nečakal. Prevedenie, aj so všetkými, pozerám, čo tu je, zamknúť sa dá stanica, PTT tlačítko, pridávať, uberať zvuk, tónová voľba, takže naozaj a prevedenie vidíte, že ma prekvapilo, že skutočne to prevedenie je lepšie, jak som čakal, dokonca ak by som to mal porovnať, tak Naomak je tento mic, aj čo sa týka ergonomie možno, je aj lepší na prvé také omakanie ako ten jesúvacký. Neviem porovnať, znova hovorím, nerobil som s tými stanicami, ale proste to je iba prvý dojem. Proste prvý dojem je skutočne dobrý aj čo sa týka Voxuna. Vybavenie, poistky, neviem, 5 amperové, vyzistíme. Šrobiky, uchytka na mic, čo je fajn. Pozrime sa, čiže aj uchytenie do auta, držiak do auta obsahuje, podľa sklonu drážiek je pravdepodobne možno stanicu asi naklené ešte stojane. Čo je veľmi dôležité, že Voxu mám priamo pribalí programovací kábel aj s CD-čkom. Keďže sa jedná o stanicu, ktorá funguje aj mimo amatérskeho pásma. Je možné naprogramovať proste 990 kanálov, je možné naprogramovať iba pásmo, v ktorom sa môžeme pohybovať, čiže dajme tomu 144, 146 MHz alebo proste 430, 440. Uvidíme, pohrám sa s tým, zistím, ako všetko funguje, ale toto ma milo prekvapilo, lebo to je vec, ktorú som pozeral, že budem pravdepodobne potrebovať a na eBay sa pohybuje so softom od nejakých $19, takže to je ďalšia vec, ktorá ma potešila a nie je potrebné ju zakúpiť. Napájací kábel taktiež
Nemám žiadne výhrady, veľmi dlhý, veľmi pekný. Toto je zaujímavá vec. Toto sú vlastne ako keby podložky pod ten predný panel. Nie ako keby, ale sú. Čiže stanička nemusí byť vyhnutá takto dohora. Ale pokiaľ použijeme rovný prechodník, tak proste bude rovno. Dáme si druhý, toto je predpokladám asi na umiestnenie mimo, proste s týmto predĺžovacím káblom spojení. Čiže takým spôsobom, ale táto časť je určite na to, aby ten náklon toho displeja nebol hore, ale bol štandardne proste rovno. A mne osobne sa to asi skôr páči takto, lebo keďže stanicu budem skôr používať na domáce účely a ten displej proste je zo spodu vyhnutý smerom hore, čiže pre mňa viditeľnejší. Že to je zo staničiek, ktoré dneska prišli a urobili mi radosť. Skutočne všetko, viacej neprišlo. Ale ešte prišla mobilná antena, trojpásmová, ktorej prevedenie ma skutočne prekvapilo, lebo porovnával som to s sebečkovými antenami, ktoré sú od kvalitnej firmy, od prezidenta konkrétne, a to spracovanie prezidenta a tejto antény, proste neviem vám to ukázať bližšie, ale to je neporovnateľné. Aj použité materiály, proste všetko. A cena je takmer identická. Takže, ak sme si doteraz, milí páni sebečkári, niekdajší mysleli, že prezident je dobrá značka, ona dobrá je, ale toto proste je fakt prevedenie, s ktorým som nepočítal a ma prekvapilo. Bola to prvá vec, ktorú som z dodávky rozbalil. Takže ešte raz som rád, že ste to so mňou vydržali niektorí až do konca. A dúfam, že sa budeme počuť na pásmach. S týmto vybavením, je to vybavenie zatiaľ prvé. Určite sa bude časom rozširovať. A myslím, že je to koníček ušľachtilý a budeme sa naozaj so všetkým počuť. Ešte raz vás všetkých zdravím. Billy, ak si to budeš pozerať, si očakávaný už v tej dobe, keď dojdeš, bude to namontované. Skúsime ešte rozchodiť ten dipol, príde tuner a budeme kričať do Ameriky. Takže rád som sa s vami podelil so svojou radosťou. Majte sa krásne. Natáčanie ukončím, takže asi tak.